Ahojte, teším sa, že sa opäť stretávame na záhrade. Tentokrát budeme pripravovať výborné vegetariánske jedlo a bude to grilovaný sýr halumi s batatmi a figami. Tak sledujte a varte s nami. Pustme sa rovno do práce. Ako prvé očistíme bataty. Je dobré použiť takúto škrabku. Bataty nakrájeme na menšie kúsky. Môžu to byť aj takéto plátky, keďže ideme grilovať. Dáme do misy a ochutíme solou, černým korením a pridáme tam aj olivový olej. Opatrne s olivovým olejom. Stačí naozaj trochu. Takto rukou to premiešame, tak aby boli bataty rovnomerne ochutené. Teraz ich rozložíme na rozpálený grill. Bataty grilujeme z obidvoch strán, kým nezískajú zlatistú farbu a nebudú mäkké. Medzi tým si pripravíme figy. Figy máme umyté. Odstraníme tieto konce a prekrojíme na polovice. Figy nebudeme ochucovať ani solou, ani černým korením. Chutia naozaj výborné, len tak. Kým sa bataty ugrilujú, oberieme rýbezle zo stoniek. Keby ste náhodou mali biele alebo čierne rýbezle, pokojne ich môžete pridať. Bude to pestrejšie, bude to chutnejšie. Ja tentokrát použijem iba červené. Na grill teraz pridáme figy. Bataty sa nám začínajú krásne opekať. Majú nádhernú farbu. No a teraz prichádza čas, kedy začneme s prípravou sýra halumi. Sýr mierne ochutíme solou a černým korením. A pokvapkáme olivovým olejom. A olej rozotrieme po celom sýre. Hotové bataty preložíme do misy. Figy ešte obratíme na druhú stranu. A pripravený sýr a halumi položíme na grill grilovať. Bataty ochutíme citrónovou šťavou. A pridáme ešte olivový olej. Ďalej prisypeme očistené rýbezle. Zľahka premiešame. A pridáme aj ugrilované figy. A opäť to len zľahka prehodíme. Nech sa tie chúte prepoja. Poďme sa pozrieť na sýr. Ako náhle chytí peknú farbu, obratíme. A ďalej grillujeme. Kým sa sýr dokončí, pripravíme si ešte šalát. Tu mám tentokrát Lolo Rosso a Lolo Biondo. Šalát je umytý, nakrájeme na menšie kúsky. Pridáme k hotovej zmesi a opäť premiešame. Prílohu máme pripravenú. Môžeme začať servírovať. Na tanier najskôr naberieme túto krásnu chutnú zmes s batatou, fík a rybezly. No a teraz rovno z grilu navrch položíme sýr halumi. Jedlo môžeme dozdobiť čerstvou bazálkou. A čo ja zvyknem robiť, tak na záver pokvapkať olivovým olejom. Naše ľahké vegetariánske jedlo máme hotové, vyzerá naozaj výborne. Dúfam, že aj vám sa páči a radi si ho skúsite pripraviť aj vy doma na záhrade. Prajem vám dobrú chuť.
Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.